bereme veci. Musím si pozrieť za chalami. Vážte, Miško! Víťazom kategórie kulturistika do 85 kg je Michal Valaštek. Michal Valaštek je najlepšie pripraveným pretekárom mužskej časti podujatia Dynamic Cup v Dolnom Kubíne. Srdečne gratulujeme! Poďme pozerať s trofejou pre najlepšie pripraveného pretekára na tomto podujatí. Srdečne gratulujeme. Tak, ďalší deň, ďalšia absolútka. Padlo to presne podľa predstav. Forma je presne taká, jak sme očakávali, takže máme dve pekné trofeje. Jedna je za kategóriu do 85 kg a druhá je za najlepšie pripraveného pretekára. Takže ja som spokojný. Ukončenie sezóny na jednotku, lepšie to už dopadnúť nemohlo, čo je veľká sranda. Včera som si vyťahol číslo 34, som hovoril, že to je moje obľúbené číslo a dneska 134. To nemôže byť náhoda, proste. Ja hovorím, že náhody neexistujú, takže máme to čierne na bielom, ja som mega spokojný. Úžasné zakončenie sezóny, že máme tam v podstate všetko prvé miesta z kategórií. Jedine ten Diamond bol jediná absolútka, čo ušla a tesne nemusela ísť a rovno si vyskúšala aj súťaž medzi profíkmi, takže myslím si, že lepšie dopadnúť nemohlo. Včerajšia súťaž to bola najlepšia súťaž v mojom živote, čo sa týka emócií, vyčerpania, všetko. Tam bolo všetko. Tam to bolo. A hlavne si to vydržal. Vydržal si ten nátlak, vydržal si tie hodiny pozingu a aj ten postup prípravy bol taký, že sa to dalo vydržať. Keby napríklad tam nepieš vodu, že vôbec neviem, ak by si ten včerajšie vydržal. No, včera som počas súťaže vypil aspoň 2 litre vody. Hej. Počas dňa súťaže. Hej. Super. A tá forma je presne podľa očakávaní, takže za mňa bomba, ja sa mega teším. A určite budeme dobíjať svet. Hej, budeme dobíjať svet. Ďalšie plány sú dobiť svet. Držte palce, dávajte lajky, komentáre, follow a vidíme sa pri ďalších videách. Určite to nebudú samé videá iba ohľadom súťaží, ale aj ohľadom tréningu, stravy, zábavy a máte sa na čo tešiť. Vidíme sa.